Stáli vďaka návštevníkom z Volenskej Európy a vďaka všetkým divákom, ktorí v ten podvečer sem prišli tvárami Európy, tak aké boli tie pocity hneď potom? Už vás začali ľudia tak ako spoznávať? Miška? Zatiaľ ešte nie, ale myslím si, že po tej reklamnej kampani to príde. Maťo, a ty už máš viacej facebookovských faniniek? Trošku to pribudlo. A začali nás, stalo sa mi, že nás aj poznali na verejnosti ľudia. Stalo sa mi raz, že tu v Európe už na mňa aj ukazovali také deti prstom, takže... Aký je to pocit, že na teba ľudia ukazujú ten Martin Haas? Ten za chvíľu bude na billboardoch. Samozrejme, že dobrý pocit, nemôžem povedať, že zlý. Čo sa okrem toho, že zmenilo asi ešte, ako Miška povedala, že nič, bolo ťažké to finále? Keď sa na to tak pozrieme spätne tie dva týždne, čo bolo najťažšie? Najťažšie tie vedomostné otázky. Maťo, a pre teba? Tiež asi. Ja som myslela, že povieš tam modná prehliadka, lebo vy, ktorí ste tu neboli, tak Maťo ostal iba v plavkách. Takže, milé dámy, dnes si dal na seba takýto krásny oblek. Tak skúste popísať to, čo máte na sebe, z akej predajne? Mám na sebe veci z Paco Lorente. Zvolil som takéto večerné oblečenie, klasická. Biela košela, na manžetové gombíky, kravatu sme zladili v Miške. Je toto tvoj štýl? Áno, chodím takto aj bežne oblečený. Miška, keby si ty mohla popísať trošku práve svoj outfit na dnešný večer? Tak sú to šaty z predajne Ongaro. Je to taký večerný štýl práve kvôli tomu, že ide plesová sezóna a kvôli tomu sme sa chceli tak zladiť k sebe. Aby sme nejak vynikli oproti ostatným. Tak ja myslím, že naozaj vynikáte až nielen tou červenou farbou, ale moja posledná otázka bude to, čo teraz na vás čaká? Do čoho idete? Čo pre vás chystajú? Tak čaká nás to fotenie zimnej kolekcie a uvidíme, ako to zvládneme. Maťo, aj sa nejako špeciálne pripravuješ, chodíš do fitka? Do fitka chodím bežne každý deň, takže žiadne nejaké extra prípravy. No, tak milí Zvolenčania, dobre sme si zvolili, tak práve tieto dve tváre Európy sú pripravené na nasledujúce fotenie. Ja vám ďakujem veľmi pekne, môžete z nich sa páčiť do zákulisia.